Čo robíš? Potrebujem zbraň. Si normálny? Hádam na nich, nechceš vyberúť s tlčikom na meso, pre Boha. Nech sa len pokúsia skrviť moje rodine, čo len vlások na hlave. Narobím z nich rezne. Prestaň, si si nevšimol, že sú ozbrojení? Áno, lebo oni sú ozajstní pašeráci, nejako my. Ale máš pravdu, toto je slabé. Kde je tá ťažká liečinová panvica? Oci, prestaň! Tá panvica je u Polinky, som jej ju požičala, pretože dusila kačku. No super, tak boli nejakej debilnej kačke, sa mi neubránime. Oci, prestaň. Jeden je u babky, normálne sa s ňou rozpráva a druhý fajčí pred domom. To sa mi síce vôbec nepáči, ale určite nám nechcú ublížiť. Cerinka, presne takto sa začína každá vojna. Každá! Potrebujem. Čo robíš? Presne? Čo? Mám, toto je dobré. Nožnice na kura. Mňa nezranie, ale tých grazlov z Vasilkova to odstraší. Za mnou, sem. Toto vybavím. Potom pôjdete do garáže, sadnete do auta, pôjdete k Polinke a tam sa zabarikadujete. Ty si sa zblázol. Bože. Čo robíte? Tvojmu oteckovi preskočilo. Kde je Vasil? Nestoj tam poďalej. Ja som svojich poslal preč, aby sme boli sami. Mám odísť? Zostaň. My pred sebou nemáme žiadne tajnosti. Ja, len či naše reči neublížia svetinkyným uškám. Jej uška sú trénované. To, čo ja počujem, môže počuť aj ona. Takže máš dedičku. To ona ťa nahovorila, aby si nás okradla. Vasil, ja vôbec netuším, o akej krádeži hovoríš. Ale no tá. Ako si sa ti to muselo popliesť? Pokiaľ viem, tak tovar vám zhabali policajti. No presne to sme si mysleli aj my. Pokiaľ sme neuvideli toto. Lupak. No už keby nebolo tohto vášho chumaja, povedal by som, že to bol dokonalý plán. No ale to ešte nič nedokazuje. Tú zástavu mohol pokojne nájsť niekde vonku. Lebo nám sa zástavy povaľujú po ulici len tak, čo? Vráť mi tovar, alebo ma vyplať. Inak sa nedohodneme.